keď už sme pri tých pohanských spoločnostiach. Aztekovia. Akí boli Aztekovia? Áno, všetci to počujeme, tú debilnú propagandu. Joj, prišli Španieli, chudáčikov, vyvraždili. Oni boli takí, no to bola ich taká civilizácia, že boli takí drsní, takí krvaví. Ja neviem čo, bla bla bla. Aztekovia. Oni sami sebe hovorili Mexika. Boli len jeden z národov Južnej a Strednej Ameriky, ktorý si podmanil vojenskými výbojmi ďalšie. A čo robil s tými ďalšími podmanenými národmi? Čo robil s nimi? Bral vojnových zajatcov, zotročil všetkých kompletne. Aztekovia zotročili, preto ich nenávideli všetci. A keď mali tie svoje hody, alebo tieto veci, proste brali veľké množstva ľudí, mužov, vojnových zajatcov väčšinou, ešte zobrali ich na tie svoje vysoké pyramídy v Tenochtitlane, hlavnom meste. Tam im veľkňaz ešte zaživa rozrezal hruď, vytiahol bijúce srdce, že to ten človek videl, potom mu odsekli hlavu a hodili ho dole schodami. To bola civilizácia, čo? No to novinár Rod Dreher, kto povedal, že dovtedy, kým sa nezjavili nacisti, toto bola najhoršia diktatúra v celých dejinách ľudstva, títo Aztekovia. Pár rokov predtým, ako prišli Španieli a ich konečne dali dole, Španieli ich preto porazili, lebo sa k ním pridali všetky okolité národy, ktoré Aztekov nenávideli. To bolo nejaký 1521, prišli Španieli, tak nejako. Tak pár rokov predtým, 1516-17, mali títo Aztekovia veľké oslavy tých svojich krvavých démonských bohov. Behom blbých 4 dní obetovali 80 000 ľudí spôsobom, akým sme si povedali. Čo sranda, tieto obety údajne mal robiť len jeden veľkňaz, nejaký 80-ročný detko. A trvalo mu 4 sekundy, kým rozrezal človeku hruď, vybral srdce, odsekol mu hlavu a odkopol ho dole schodmi. Za 4 dní takto zabil 80 000 ľudí. Že aj vlastne kráľovská rodina Montezumová sa na to nedokázala dívať. Sedeli tam do svojho paláca, sa na to pozerali, neviem koľko, deň, pol dňa, deň a pol. Potom si povedali, máme toho dosť a išli si do keľu sa schovali do toho svojho paláca, lebo sa na to nedalo pozerať. A ten starý pohanský veľkňaz svoju prácičku dokončil. Bol to americký konzervatívny mysliteľ, veľmi dobrý, takisto má veľmi dobré podcasty, Michael Knowles, ktorý dal filozofickú otázku, áno, pre tých progresivistických priateľov našich, v Amerike. Predstavte si, že ste jeden z tých malých národov Strednej Ameriky, Južnej. Koho by ste chceli, aby vám vládol, aby si vás podmanil? Kresťanov, Španielov, alebo týchto Aztekov? V tejto otázke je asi odpoveď jasná.